Bej, ty čo robíš, prosím ťa? Snažím sa otvoriť tú vašu... Pičovinu. Kokos, ale tam je tam je na vrchu je ešte drenáž. Bej, ver na to, jdeme pařit, pojď. Tak ako Ivča teraz navrhla, Ivča, že ty vyzeráš na takú pažbu riadnu teraz. Vyzeráš, že ešte stále nemáš to? Vyzeráš vysokou sílu. Ako ja by som navrhovala, aby si natočil tie flašky, čo sme stiahli. Môžeš ukázať? Nie, až keď dopijeme. Nie, natočil flašky. Tak toto všetko sme vážne vypili. Počkaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, to je 7. 7 a 8 ideš otvoriť? 8 ide padnúť momentálne. No to je nič, to na každého 2 flašky vychádzajú. Anybody need someone? Anybody need somebody? Anybody still need someone? Does anybody need someone? Everybody just take an empty bottle. Nebej ho, se to netýká, ty vole, on neví, On neví, jasně, ale ty víš, kde máš flašu, kde máš pohár? nemám. Kde máš flašku? My flašky pijeme, čo ty? Už pošla, už... Každý pozve ináč. Už pošla rozlieváme, ne? Normálne. Každý aspoň 2 flašky vypijeme, Každý si nie? porešíme flašu. Každý si flašu porešíme a... Ja mu dolievam do flašky. Každý má, kde máte svoju flašu? Kde máš flašu? Nemám. Kde máte? Nemá. Pozrite na to, teď ale. Nemáš. Nemáš. Možná vyhraj. Jo, dobrý, ale teď jsem rád, že se na mě ojebáváš. Nenadávaj, však sa to točí. Zajtra na YouTube. Však mama uvidí, že pripijame na mamu dneska. Já špatně ho neříkám. Zajtra daj máme moju onu YouTube stránku a tam si to môžeš všetko pozrieť, ako si vyzeral, ale ináč v pohode Na ako. mojí mámu ne, kurva. Na moji mámu, kurva. Však keby to videla, jak to... Bej, nefajčiť, škodí to zdraviu. To je Ja len fakt si spiem. kurva seriózne. Zabije, Nemusím. mě zabije. Vlastne však ty- Pozri, veď ani to neviem. Ani ty nepiješ ani, že? Nie, teraz si pohár mám. Ja Syn? o 3 som si dala prvý pohár a toto pijem o 3. O 3 hodiny som nemala nič, iba jednu flašu. Nejak sa mi tam voľníš. Mám prázdnu flašu. Ty si normálne v kaluži vody. Ty si Daj tam ten pohár. Ty si normálne na swimming poole, ty kokos. Normálne na plavárni, ty kokos. Normálne na plavárni. Ty si furt neupravujete vlasy, kam ideš? Na nejakú party, alebo? Don't worry about the things. Everything. Tanečky hlavou, ty sú najlepšie. Na diskotéke tanečky hlavou, ty sú najlepšie. Jako takže vlasy dopredu a metali Pališ mi. Zober to teraz ty. To nejako to tam roztoč. Čo fajčíš? Pozrite sa na to, čo ona fajčí. Ty čo máš? Ser na to, ty vole, ser na to. Ale Máš v ruky, dívaj sa, ale to nemá fotiť. Jo, s ním si připálil Prečo fajčíš kroty? Bože, Ivana, ty si nadrbaná, veď sa pozri, čo fajčíš. Držu, tak si Čo je? Dobře, A to kde si dala tú dobře, polku? si s ním si pobavit, Ty si dobře. zjedla... Ivana zjedla polku cigarety a teraz ju chce dofajčiť. Ty si zjedla polku cigy? Ty normálne ti chuťa si... Ako to chutí? Ale keď si hľadá, tak povedz, že my spravíme nejaké stejky. Nemusíš násilu jesť ten smok, dávaj. Poď. My spravíme nejaké stejky. Však ale ja mám ten zlý. Daj mi Ty dobrý. máš zlý podpalač. To je na piču. Fire starter. I'm a fire starter. You're the fire starter. Dělaj. Ďalej idem, nie? Však ale keď vidím, čo ti mám zapálové, tak to už ani nezapálí sa, ty kuty. Kokos, čas sa mení ináč. Že 31. až 1. 1. júna, vážení priatelia, už sa chýli pol hodina maximálne. Počkaj, 29 minút. Fakt, dneska je to už 1. júna. Aby ste boli v obraze. Jaj. Ne, ty nemůžeš, to je prostě, to je von. Počkaj, Rozumíš? ja ťa mám vyfotiť. Poslouchám tě? Čisňou. Nedávaj tam tú ruku na pič, to by vyzerá na YouTube potom. Normálne sa tvár ako herečka. Môže ukázať jak kozu, jak chceš. Kica. Nemůžu ukázat kozu, nemůžu. Normálne správať si vystriť, nie? Proč? Neviem sa nehambi, normálne to Vidíš drobí se? von. Ivi, Vidím dneska je se, povolené. vidím se. Normálne to vylož, nie? Normálne to je von. Kozy ven a Vylož ideš. to na stôl, vylož to na stôl.
Vylož karty, veď nebuď oné. Šlahaj, nie. Divaj, ona jebla, divaj, prestaň, hej. Ne, já si s Beu ne, Beu ukážu. Ona Beu ukážu. Beu ukážu. Bea, neukazuj. Ona nemôžeš, chápeš? Teď ale, počkaj, Maťo, nie, nechceš ma, ja, ona chce, aby som ťa odvetila s ňou. Ne. Ukaž mě s Beu. Ne. Ty, to bol iný detail. Ukaž mě s Beou. Ale bude si tie vlasky upravovať stále, to je neskutočné. Ako. No to vieš, to je ženský trik, ukázať krk, že vrát to pracuje, Tak neviem. dneska som to hrala. Ukaž s Beou. Ale veď točí niekaj, veď No. normálne to natáča, nie? No však s Beou. Sa prisunie. Ale kde je Bela? Sadnite si na ten stolček tam si sadnite na ten stolček obidve. Tak s Beou šup. Veď ale sadnite si na ten stolček do tak stredu. ideš, nie? Ne, Čo ona chce? Čo ty chceš vlastne? Ivi, sadnite si na ten stolček obidve. Uklidni se fotku s Beou. Uklidni sa. Ty a Bea, hej? Je. No, Ale tak veď on točí Je. video, chápeš to? On točí video. Já vím, že točí video, tak si dej se mnou fotku. Ale už máš? Ešte mám takých zapravu či za hlavu. Tak kterou chceš.